Bezpečnosť. Použitím okien proti vlámaniu účinne zvýšime bezpečnosť nášho domu. Špeciálne kovania triedy VK2 majú čapy proti vypáčeniu Safety Plus, pripevnené k oceľovej výstuži okenného rámu a špeciálne vyvinuté čapy IS, pevne pridržajúce krídlo v pántoch. Dôležitá je montáž proti vlámaniu, pri ktorej sú presne stanovené typy a priemery kolíkov, rozostupy medzi nimi, ako aj hĺbka zapustenia. Je potvrdená príslušným certifikátom montáže v triede VK2. Ďalšími prvkami, ktoré zaisťujú bezpečnosť našich okien sú sklo proti vlámaniu P4, pozostávajúce z dvoch skiel s hrúbkou 4 mm, trvale spojených pomocou 4 vrstiev transparentnej fólie PVB s veľmi vysokou odolnosťou proti roztrhnutiu. Aj keď sklo praskne, jeho kúsky sa udržiavajú na vrstvách fólie. Špeciálna kľúčka s kľúčom proti posunutiu kovania a otočeniu kľúčky. Okná proti vlámaniu Oknoplast zaručujú pokojný spánok bez starostí o bezpečnosť a pokoj vášho domova.